Ahoj, tu je Naty. Dnes budem pripravovať pyrohy s brinzovou plnkou. Zemiaky som uvarila v šupke. A nechala som ich vychladnúť. Potom som ich ošúpala a postruhala na jemnom strúhadle. Asi 200 g postruhaných zemiakov som oddelila, pridala som ku nim brinzu a dobre som premiešala. K ostatným postruhaným zemiakom som pridala soľ, vajce a múku. Vypracovala som cesto. Cesto som presunula na pomúčenú pracovnú dosku. Cesto som rozdelila na dve časti, aby sa mi s ním ľahšie pracovalo. Potom som ho rozvalkala na hrúbku asi 0,5 cm a s pohárom som vykrajovala kolieska. Do stredu každého kolieska som dala plnku kraje som spojila a pritlačila som ich vidličkou. Pyrohy som varila vo vriacej osolenej vode. Pyrohy sú hotové, keď vyplávajú na povrch. Podávala som s kyslou smotanou. Dobrú chuť! Ak chceš vedieť viac o živote takej obyčajnej žienky domácej, urob klik na odberík.